Dobrý večer. Dnes vám chcem prečítať list od duše pre človeka, ktorý nevie, kam ďalej. Slová, ktoré si k vám možno našli cestu práve vtedy, keď ich potrebujete počuť. Nájdite si pohodlné miesto, zhlboka sa nadýchnite a dovoľte si na pár minút spomaliť. Nič nemusíte riešiť. Nikam sa nemusíte ponáhľať. Len počúvajte. Milá duša, viem, že je ťažké kráčať ďalej, keď nevidíš jasný smer. Viem, aké vyčerpávajúce je premýšľať stále nad tými istými otázkami. Čo mám urobiť? Mám zostať alebo odísť? Mám ešte čakať alebo vykročiť? Mám veriť tomu, čo cítim? Alebo tomu, čo mi hovoria ostatní? Možno si unavená z nekonečného hľadania odpovedí. Možno sa bojíš, že urobíš nesprávne rozhodnutie. A tak stojíš na mieste. Nie preto, že by si bola slabá. Nie preto, že by si nevedela konať. Ale preto, že ti na tvojom živote záleží. A práve preto chceš vybrať správne. Dovoľ mi však povedať ti niečo dôležité. Nie všetky odpovede prichádzajú vtedy, keď ich chceme. Niektoré odpovede dozrievajú pomaly. Tak, ako semienko pod zemou. Navonok sa môže zdať, že sa nič nedeje. No pod povrchom už prebieha proces, ktorý raz prinesie nový život. Možno sa práve teraz nachádzaš v takom období. V období, keď sa tvoj život pripravuje na ďalšiu kapitolu. A hoci ju ešte nevidíš, neznamená to, že neexistuje. Milá duša, nemusíš mať dnes vyriešenú celú svoju budúcnosť. Nemusíš vedieť, čo bude o rok. Nemusíš poznať všetky odpovede. Niekedy stačí vedieť, aký má byť ďalší krok. Len jeden. Nie 10, nie 100, len jeden. Život sa totiž často neotvára naraz. Ukazuje nám cestu postupne. Kúsok po kúsku. Krok za krokom. A keď sa obzrieš späť, zistíš, že aj tie chvíle neistoty mali svoj význam. Možno práve teraz sa učíš dôverovať. Možno sa učíš púšťať kontrolu. Možno
sa učíš veriť sebe viac než svojmu strachu. A možno si bližšie k odpovedi, než si myslíš. Preto si dnes večer nemusíš vyberať smer. Nemusíš sa rozhodnúť za celý svoj život. Dovoľ si jednoducho byť tam, kde si. Nadýchni sa. Oddychni si. A pripomeň si, že aj neistota je súčasťou cesty. Nie si stratená, si na ceste. Len ešte nevidíš jej ďalšiu zákrutu. A to je v poriadku. Ver svojmu životu. Ver svojim skúsenostiam. Ver tomu tichému hlasu vo svojom vnútri, ktorý ťa vedie aj vtedy, keď máš pocit, že nič nepočuješ. Odpovede prídu. Možno nie dnes, možno nie zajtra, ale prídu. A keď príde správny čas, zistíš, že si bola vedená oveľa viac, než si uvedomovala. S láskou, tvoja duša. Ak sa vás dnešné slová dotkli, príjmite ich ako jemné pripomenutie, že nemusíte poznať celý plán svojho života, aby ste mohli urobiť ďalší krok. Aj tie obdobia, keď nevidíme jasnú cestu, majú svoj význam. Možno práve teraz vo vašom živote dozrieva niečo nové. Prajem vám pokojný večer, pokojné srdce a dôveru v cestu, po ktorej kráčate. Ďakujem, že ste tu dnes boli so mnou. A ak budete chcieť, budem sa na vás tešiť pri ďalšom liste od duše. Dobrú noc.